Takto nejak vyzerá prierez kmienkom viniča, ktorý bol napadnutý hubovitou chorobou eska. Ako vidieť na reze, tak zhruba polovica kmeňa je už odumretá. Je to tá hnedá časť. Najrozšírenejšie obdobie vzniku tejto choroby je v teplom zimnom počasí s dažďom po reze. Napadá hlavne staršie kmene viniča, na ktorých sú vykonané veľké rezy, rany. Preto je potrebné ihneď tieto rany ošetriť bioprípravkami s natieraním každého rezu po strihaní. A to prípravkami Trifender a Chypotron 5%. Tieto sa navzájom premiešajú, tak aby bola mäs podľa možnosti čo najhustejšia. Ja som miešal 20 mm zhruba Chypotronu, ten je tekutý, s 3 sáčkami Trifenderu. A štecom som pretieral tieto veľké rezy. Pri aplikácii musíme dbať na dosiahnutie maximálneho prekrytia týchto rán. A ďalšie zásadné veci som uviedol už v predošlom videu. Napadnutie kmeňov zistíme hlavne na jeseň. Listy majú tigrovitú farbu, hrozno už nedozrieva kvalitne, je postihnutá celá úroda tejto hlavy. Takže tieto hlavy som si označil červenou farbou, sprejom, aby som ich takto na jar mohol zrezať a ošetriť. Takže to je asi tak zhruba všetko.